Počuli sme tam nejaké orchestre, to je niečo, čo, čím na mňa vždy zapôsobí kapela, keď tam má niečo takéto orchestrálne, to ako vzniklo? Povedzte nám o tom niečo. Išli sme v aute s Jožkom zo Žiliny, kde bola taká party jedna, u kamarátov zo Swimbrite, a keď sme sa vracali, tak sme rozmýšľali, že čo by sme robili nejaké trošku ináč, že sme mali tie prvé tri pesničky, že či to bude akože elektronické trošku, či tam bude klávesov, alebo či to bude rock and roll, alebo či to bude iba čisto pesnička na španielkách. A nakoniec sa zhodli to, že to robíme orchestra. Prečo? Počúvate orchestrálnu hudbu doma, vážnu hudbu, filmovú? Vôbec, prečo? Tak ako vám napadol orchester práve? Orchester pravdu? No jasné, no? Ja som si kúpil CDčko Lašeho Papiera. Nejak to vzniknúť musí, niekto musí ten aranž spraviť, niekto to musí rozpísať, niekto to musí nahrať, ako to je? Na to zaujíma, fakt? No, my sme s Jožkom nahrali niečo na gitárke, nejaké tóny, potom sme sa stretli s Jožom Chorvátom. Ten sa zasmial a povedal, že ale niečo z toho spravím, nič, nebojte. Presne tak, my sme to tam poťukali a on proste to rozpísal do štyroch hlasov a rozpísal to pre každý nástroj zvlášť, proste je to celkom šikovný človek. Čiže vlastne, aby som to dovysvetlil, takže vlastne my sme tak, do istej miery aj autori tých motivov. Hey!